Stanka Zelenáková je Trnavčanka, mama, lektorka strolleringu, teda cvičenia s kočíkmi určeného pre mamičky. Organizuje preteky s kočíkmi a rôzne ďalšie aktivity a podujatia určené pre mami s deťmi, ale aj pre celé rodiny, podporujúce zdravý životný štýl. Jej meno sa tiež spája s projektom Veselá mamina. Prečo sa rozhodla robiť niečo pre Trnavu a Trnavčanov a čo jej to dáva, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vitajte. Vítajte u nás, pani Zelenáková. Ďakujem. Vy ste Trnavčanka. V ktorej lokalite ste vyrastali a ako v tom čase vyzerala Trnava? Na čo si tak najviac spomínate? Ja som vyrastala pri Stanici, v takej oblasti, kde je cyklická, ako to Trnavčania poznajú. A vlastne vtedy to prostredie bolo také tiché. Teraz, keď tady prejdete, tak je to také úplne niečo iné, ako keď som bola malička. My sme mohli behať po ulici, mohli sme tam hrať futbal. Teraz človek sa bojí tam vyliesť. A Trnava bola vtedy také veľmi kľudné mesto. Tichučko, čo vlastne teraz, keď to porovnáte, tak to je neporovnateľné. Ako ste zvykli stráviť ako to dieťa voľný čas? Čo vás bavilo, čo vás tešilo, k čomu ste inklinovali? Keď som bola dieťa, tak my sme boli stále vonku. Stále vonku. To, keď sme mali byť sedieť doma a pozerať televízor, čo tedy moc sa nedalo, tak to bolo jak za trest. Takže ráno sme vyšli, keď boli napríklad víkend alebo prázdniny, o 9:00 von a o 11:00 nás už mamina večer ťahala domov. Takže my sme vlastne trávili ten čas aktívne. Aktívne. Či sme hrali schovávačky, hrali futbal, čokoľvek, nejaké pokladové hry. To, čo teraz deti už vlastne vôbec nepoznajú. Tá aktivita vám ostala až do dospelosti. K tomu sa však dostaneme, že ste naozaj podporovateľkou toho zdravého pohybu a zdravého životného štýlu. Ale keď sa vrátime ešte do obdobia toho detstva, boli ste živé dieťa aj v škole? Cítili to aj učitelia? Neposednosť? Alebo ste boli taká vzorná, pedantná žiačka, rodičia nemali žiadny problém, žiadnu starosť? O mne si mysleli, že som taká, ako, že bifla, to tak volali. Tichučký človečík, o ktorom nikto nič nevedel. Pritom doma ja som bola taká, slušne povedané, papula. Že ja som mu nezavrela pusu a stále som musela niečo robiť. Takže taký opak. A moje deti to asi po mne zdedili, lebo oni sú takí istí. Áno, už niektoré sú, myslím, školopovinné, alebo niektoré ešte škôlkopovinné. Je tam jedno staršie, jedno mladšie. Ak sa pozriete, alebo zaspomínate si na obdobie tej školy, vy ste spomínali, že ste boli dobrá žiačka, to znamená, že spomienky na učiteľov mohli ostať príjemné a pekné. Je niekto, kto vám zostal tak v pamäti a doteraz rezonuje? Buď to teda bola príjemná pani učiteľka, pán učiteľ, alebo sekera? Mali sme veľmi príjemnú pani fyzikárku, ktorú doteraz vydávam. Ona bola veľmi, veľmi prísna, ale ona nás veľmi veľa naučila. A tým, že ja som vlastne počas mojich školských čias nechodila tak klasicky do školy, ako všetci, že 8 rokov do základnej školy a potom stredná. Ale ja som tie školy troška viac striedala, keďže ja som začínala prvý ročník na Halenárskej, z ktorej bola potom cirkevná. Prešli sme na Botovu, kde som zase bola v inom kolektíve, kde sa to zmenilo zase na jazykovú triedu, tak zase som zmenila kolektív, aby mi nebolo málo. Tak v Trnave sa otváralo 8-ročné gymnázium, tak som sa vlastne presunula na 8-ročné gymnázium, na Holého. Takže som to tak troška postriedala a tam z tých prvých 4 rokov je to také ťažké nájsť si nejakých učiteľov, keďže ja už si aj nepamätám. Ale z gymnázia jedine tam ostalo veľa takých, na ktorých človek nezabudne. Ale malo to super výhodu, toto striedanie škôl, lebo mám veľmi veľa kamarátov, kamarátiek, čo sa odzrkadlilo vlastne aj na tom mojom cvičení, kde teraz zistujem, že všetci chodili na gymnázium, všetko bolo podobno, alebo ich poznám zo základnej školy, z jednej, druhej, takže to bolo také super. Áno, to ono, tie kontakty sú občas výhoda, hoci ich oprášime niekedy až po rokoch. Spomínali ste gymnázium a zároveň ste prešli rôznym spektrom škôl alebo tried, ktoré sa nejako profilovali. Či ste chceli byť ako malá? Pôvodne som chcela byť učiteľkou v škôlke. To som mala taký sen. Môj syn to mal naposledy tiež. Nakoniec som sa učiteľkou nestala. Potom som chcela ísť vlastne študovať niečo so životným prostredím. Ale tým, že ja som potrebovala stále sa hýbať, tak nejako ma to dotiahlo na štúdium v Uživí ľudí. A s tým, že nebola som tedy najchudšia. A nejako som zostala tam. Ale k tým deťom som sa stále dostávala aj neskôr. Tým, že keď som ešte študovala v Nitre, tak som učila country tance, nejaké malé detičky.
Potom som sa stala animátorkou v rôznych táboroch. A tým, že som ostala doma na materskej, tak dostala som sa k cvičeniu s maminami, kde sú zase detičky. Tak nejako sa ma to neobyšlo a vrátila som sa aj k tým kvázi mojim plánom pôvodným, ktoré boli. Áno, presne to nadväzuje na to, že chcela som byť učiteľkou v škôlke. Sice nie ste, ale napriek tomu sa tým deťom, nielen svojim, ale aj deťom v rámci vášho okolia venujete. My sme spomínali, že sa venujete v rámci Trnavy strolleringu, teda cvičeniu s kočíkmi. Je to myšlienka, ktorá pochádza z Českej republiky, pokiaľ si dobre pamätám alebo spomínam. Kedy to celé vzniklo, taká tá aktivita a dynamika ísť týmto smerom a robiť niečo proste pre ženy, ktoré či už čakajú bábätko, alebo sú doma s bábätkom. Prišlo to s vašimi deťmi, alebo ešte predtým ste mali taký nejaký úmysel? No predtým, ako som mala deti, ja som pôsobila vlastne v úplne inej oblasti, aj než čo som vyštudovala a v úplne inej spoločnosti. Tak vtedy som to vôbec neriešila, nevedela som, čo ma čaká, keď prídu deti. Ale tým, že ja som bola zvyknutá stále cvičiť, niekoľkokrát do týždňa, a prišiel syn, to už potom veľa času nemáte, a keď sa dalo cvičiť, tak len večer. A tie večerné cvičenia veľakrát neboli vhodné pre mami po pôrode. Tak ja som raz tak nejako hľadala na internete, že čo by také niečo som našla. Našla som, že nejaké preteky kočikov. A vtedy som to nejako neriešila. A zrazu prišla dcéra na svet a hľadali sme dovolenku a ešte medzi tým som niečo hľadala, že nejaké cvičenie a tak ďalej. A tam som našla, že organizujú školenie lektoriek. A to sa odohrávalo v Prahe. Takže výber dovolenky bol jasný. Ideme do Prahy, budeme v Čechách, urobím si školenie. A uvidíme, čo z toho bude. Tam na školení som vlastne zistila, že cvičenie po pôrode není sranda. Po prvom dni cvičenia som mala takú svalovicu, to som bola 7 mesiacov po pôrode, že ja som si nevedela sadnúť. Ale hovorila som si, že toto vlastne v Trnave chýba. Tu nič také vtedy nebolo. Tu nebolo veľmi ani pre malé deti cvičení, nič, lebo to už je, myslím, budem mať 9 rokov. Takže 9 rokov dozadu, dcera 6, tu také nič nebolo, to sa akorát všetko rozbiehalo. Tak som si povedala, že ja chcem niečo takéto urobiť v Trnave. Tým, že ako sa hovorí, že zabije človek dve muchy jednou ranou. Ja si zacvičím, budem so svojimi deťmi a ešte niekto môže cvičiť aj so mnou. A to je práve zaujímavé, lebo mnohí ľudia by si povedali, že začnem robiť niečo pre seba, veď ide mi v prvom rade o mňa. Čo rozhodlo o tom, že ste nechceli tie cvičenia, tie aktivity vykonávať len pre samu seba a dajme tomu najbližšie, ja neviem, 2-3 kamošky, ale v podstate pre každého, kto sa prihlási. Je to naozaj že činnosť, ktorá je nápomocná aj iným ľuďom, je to činnosť určená pre to mesto. Kde to vzniklo? Áno, to vlastne vzniklo tak, že keď som videla veľa mamičiek aj v pôrodnici, že vlastne po pôrode trpia kvázi obezitou, tak ja som chcela im pomáhať. Tým, že oni sa nedostanú na tie cvičenia, ono to pri tých malých deťoch máte problém. A po porode by sa mal úplne inak cvičiť, než nejaké veľké záťaže, ako sú zvyknutí aj v tých posilovňovniach. Tak nejak som sa tak rozhodla, že chcem to robiť aj tu v Trnave. Tým, že na Slovensku som o tom vôbec tedy ani nepočula. Akurát, čo sa vedela o jednej lektorke, myslím, že Stopolčian, ale nič iné sa tu nerobilo, tak hovorím, tak niečo začnem ja. Bolo to náhodné, že ste sa dostali k tomu strolleringu, že ste si len tak klikali alebo niečo hľadali a cvrnklo vám to do nosa, alebo vás úplne, na to niekto naviedol? To bola úplná náhoda, kde som zbadala, že nejaké preteky kočikov a pozerám, že to, čo je, aké preteky kočikov, ale ten prvý krát, čo som to zbadala, som to nejak neriešila. Vôbec ma to tedy nejako veľmi nezaujalo. Potom som to tak hľadala, už ten druhý krát. Tým ma to zaujalo. A tým, že ja som nevedela, čo je vlastne to cvičenie s kočikom, tým, že na Slovensku to nebolo, tak som išla aj na to školenie a hovorím si, že tak vyskúšame, uvidíme. Pre koho je to cvičenie určené, respektíve takto môže ho začať cvičiť každá žena po každej forme pôrodu, či už je to prirodzený pôrod alebo cisársky rez, a kedy môže začať? Odporúča sa po 6. nedeli, keď je po prirodzenom, a ideálne po 6. mesiacoch, keď je po cisárskom. Ale mávam už aj také, ktoré sú aj skôr než po tých 6 mesiacoch po cisárskom, ale to už viem, že im dávam úplne ľahké formy, aby si vlastne neuškodili. A môžu akékoľvek, pre mňa už aj mamičky, čo majú väčšie deti, ktoré už nie sú aj v kočikoch, ktoré už aj behajú s nami. A tým, že už sa to tu za tých skoro 6 rokov, sa to tu tak dostalo do povedomia mamičiek, tak sa mi vracajú aj pri druhých deťoch, čo je také príjemné.
Je nevyhnutný kočík ako súčasť cvičenia, ako pomôcka pracovná, nazvime to? Ako kedy, ale ani nie. Ten kočík je na to najlepší, že vlastne vy máte to dieťa pri sebe a tým, že ja tie hodiny prispôsobujem, keď viem, že máme babetka, tak viac sa hýbeme, že potrebujú spínkať. Keď mám väčšie deti, tak sme viac statickí. Takže ja to viem prispôsobiť. A niekedy ten kočík ani netreba, ale vieme robiť aj cviky s kočíkmi. Ale ja sa snažím vlastne ukázať tým mamám, že aby stáli na tom ihrisku a lamentovali, ja som neviem aká veľká a nemôžem sa hýbať, ale aby vedeli, že oni aj pri tom kočíku vedia cvičiť. Na aké báze je to založené? Sú to nejaké, ja neviem, pilatesové veci, drepy, posilňovanie s vlastným telom? Základom je vlastne taká športová rýchlochôdza, že kráčame pri kočíku, snažíme sa, že nebehať. A popri tom dávam rôzne kardiocvičenia, posilňovacie cvičenia. Už tými väčšími, keď mám že väčšie deti, tak to už, keď sú aj maminy 2-3 roky po pôrode, tak to už viem, že im môžem dávať aj klasické, čo chodí máme cvičiť. A tým, že niektoré mami nemajú fakt čas ísť ani do toho nejakého štúdia, tak oni sú šťastné, že sú vonku, deti sa tam zahrajú a ešte si pri tom aj zacvičia, tak je to super. S tým rozdielom, že nemajú v rukách činku alebo nejakú záťaž, ale majú toho svojho potomka niekoľkokilového. Áno. A tie väčšie, tí si zase nájdu rôznych kamarátov, tí sa zahrajú, pobehajú si, alebo cvičia s nami. To je na tom najkrajšie. Aké ohlasy boli na to, keď ste spustili tieto aktivity? Chytali sa ženy hneď, alebo si to vyžadovalo nejakú osvetu, alebo niektoré pozerali, že cvičenie s kočíkom, čo to je? Začiatok bol taký strašne zaujímavý. Keď som to niekomu spomenula, tak na mňa pozerali, že že či som šiši, že chcem cvičiť vonku a s kočíkom, že to, kde si videla cvičiť vonku, však všetci ma uvidia. Takže to bolo také ťažšie, ale potom nejako sa začali ozývať kamošky, začali sme najprv na prednádraží smer Kamenáč, potom, že dojde k nám na družbu. Ale čo tam budem robiť, však tam nikto není. Som prišla tam zrazu 10 dievčat a vy by ste sa čudovali, že neboli to hlavne Trnavčanky, tie sa hanbili. Veľa takých, čo začínalo, boli také, čo boli kvázi cespolné, že čo boli prisťahované, čo som bola prekvapená. Tak s tými som začínala a veľa začalo prichádzať z dedín. Že im to bolo jedno, oni chceli cvičiť. A tak sa to nejako potom tak rozmohlo a už ma volali, že a poď aj na Hlinčiansku, a poď aj sem, a poď aj tam. Naozaj sa to rozšírilo. A čo muži, čo oteckovia, môžu sa zúčastniť? Alebo je to také, že si to tie mamičky neželajú, aby sa tam na tom zúčastňovali nejaký muž? Kľudne sa môžu zúčastniť, lenže im sa nechce. Veľakrát sme aj volali, keď chodili okolo, ale to, im sa to nechce cvičiť, čo by robili. Ale paradox je, že zúčastnia sa pretekov kočíkov, čo je vlastne akcia, ktorú som už v meste, tuto v Trnave, organizovala dvakrát. Lebo tam sme mali kategórie pre mamičky, pre oteckov a potom pre rodiny. Aby ste sa čudovali, ale tí oteckovia sú tak neskutočne súťaživí, lebo tam ide vlastne o 100 krokov a nesmiete utekať. Musíte len rýchlo chôdzov. A oni sú neskutoční. A najlepšie, keď už je rodiny s deťmi, že mama, otec a kočík, a ten otecko potom kričí na tú svoju manželku, že pohni, pohni, nestíhame, aký sú zlatý. Tedy sa zapoja. Toto je zaujímavé. Ako sa to potom hodnotí? Kto musí, alebo ktorá časť tela musí prejsť cieľom, alebo kočík je prvý? Kočík. To znamená, že či už mamina dobehne za kočíkom po 5 minútach? Nie, musia sa držať. Musia sa držať vlastne toho madla, obidvaja, keď sú rodina. A kočík, ktorý príde dopredu. Začínajú vlastne s kolieskami na jednej rovnakej štartovacej časti a ktorý kočík príde do cieľa. Ale nesmie otec nehať svoju manželku niekde na začiatku na štarte. Alebo aj s nosičmi sme skúšali. Aj tam sa oteckovia pridali. Ani netušili, že oni a nosič, ale tak pretekali, vrteli zadkami. Takže je to rýchlo chôdza a nie bek. Že nesmú utekať, ale ono sa to zdá, že 100 krokov, nie 100 metrov, 100 krokov, že je to krátka dráha, ale by ste neverili, že aké je to náročné, keď nesmiete sa rozbehnúť. Ako je tam zabezpečená bezpečnosť toho dieťatka? Je to taká aktivita, že pri tej chôdzi nehrozí, hej, že by sa niečo stalo, alebo že by proste bolo ohrozené? Musí mať priputané v kočiku. To odporúčam vždy, nech je priputané. Tie babetka, čo sú ešte maličké vo vaničkách, tak tie ťa nevyskočia. Ale keď sú športových, tak určite je priputaný.
Lebo tak nikdy neviete, čo to dieťa urobí. Ak sa ešte vrátime k tomu strolleringu, v podstate Trnava bola druhé mesto na Slovensku, ktoré ho zaviedlo, alebo ktoré malo lektorku. Reagovali na to aj nejaké iné mesta? Dostávali ste ohlasy alebo možno nejaké otázky od žien, ktoré sa potenciálne chceli tiež stať lektorkami, že ako na to? Boli sme vzorom? Ja keď som začínala, tak viem akorát o týchto Polčanoch, ale neviem, či tam oni aj veľmi fungovali. To som už vtedy veľmi nezachytila, ale písala mi jedna kočka z Nitry, potom mi písala ešte, ja už neviem, akého mesta. Tak tedy sa ma pýtali, že čo a ako a kde môžu ísť na školenie. A ja som sa pôvodne mala stať vlastne hlavnou lektorkou na Slovensku. Keď som nastúpila do práce, tak som sa k tomu nedostala. Ale prichádzali lektorky v Banskej Bystrici, v Bratislave, tam to funguje. A to je asi, by som povedala, všetko. Východné Slovensko, tam ani neviem, že či niekto cvičí. A to som už kamarátkam hovorila, však poďte na škole, nemôžete aj tu cvičiť, však to je super. Lebo keď to vidia, že to je aká paráda. Vy ste zároveň tiež za projektom Veselá mamina, prezrate, o čo v ňom ide. No Veselá mamina to je vlastne kvázi taká už moja značka, ktorá vznikla počas pandémie tým, že strolleringovať sme moc nemohli, keďže ste mali zákaz vychádzania a všetko ostatné. Tak ja som si povedala, že ja chcem fungovať pod niečím svojím a začala som cvičiť ešte aj online pre maminy, práve pre tieto, ktoré chodili cvičiť. Fungovalo to štýlom, že snažili sme sa socializovať. Boli sme online, live, že ja som precvičovala z vlastného domova, oni z vlastných domovov. Niekedy sme si vymenili recepty, čo bolo úplne super. A cvičila som aj pre synových spolužiakov. Takže ono som to tak nevedela už nazvať, že strollering. A tým, že ja mám vyštudovanú výživu ľudí, tak ja už som si pod vlastnú značku chcela dať aj nutričné poradenstvo, ktorému som sa ešte aj minulý rok venovala, len aktuálne toto všetko je z mojich zdravotných dôvodov troška v úzadí. Takže ja verím, že sa to všetko zase do pár mesiacov rozbehne. Ale to taký vlastne môj projekt, ktorý spája strolling a všetko ostatné dokopy. Ak si hovoríme ešte časové obdobie roka, kedy sa dá cvičiť alebo kedy je vhodné cvičiť vonku aj s kočíkom, nie je to fokusované len na jar a na leto alebo bez ohľadu na to, aké je ročné obdobie, keď teda hlavne neprší a nefúka a nie je kopec snehu, môžeme cvičiť aj v zime? No je to úplne jedno kedy. By ste sa divili, ale najlepšia hodina, ktorú som ja kedy zažila, bolo keď padali takéto chumače snehu. Neskutočná kalamita. A my sme, myslím, že na družbe sme cvičili, behali po schodoch. To bola úplne, že najlepšia hodina, na ktorú v živote nezabudnem. A pritom niektoré mamičky chodili, ktoré ledva tlačili kočík a pozerali na nás, že čo to robíme, ale my cvičíme. Deti boli pri nás, tí si zobrali formičky do piesku a rohrali sa v snehu. To bola paráda. To, že keď nejaká mamina povie, že neviem, aké počasie je, tak to už je len vlastná výhovorka, lebo to dieťa musí ísť von. A jediné, kedy necvičíme, teda viem, že mami moc nechodia, je keď prší. Alebo keď je poľadovica. V tej poľadovici sa to troška viac šmíka. Pokiaľ ide o podujatie takéhoto charakteru, či už teda preteky s kočíkmi alebo športové aktivity celých rodín s deťmi, zapájajú sa Trnavčania v dostatočnej miere? Podľa mňa ani nie. Že skôr majú záujem asi o nejaké formy kultúrneho vyžitia, než o aktívny šport? Skôr je to teraz už tak zamerané na tie spevácké hviezdy, alebo tak to vie nazvať. To je taký ťahák pre tých ľudí, lebo deti fungujú len na všetkých rôznych tých speváckých značkách. A niečo, čo je také prirodzené, prirodzený pohyb, až tak nejdu za takýmito vecami. Pokiaľ ide o vaše voľnočasové aktivity, keď sa nevenujete práve strolleringu a aktivitám pre Trnavčanov a Trnavčanky, ale keď sa venujete samej sebe, čo máte rada, ako trávite ten čas? Najradšej bicyklujem, korčulujem a trávim čas vlastnými deťmi. Máte tu nejaké obľúbené miesta, kam sa rada idete s rodinkou prejsť alebo si oddychnúť? Tak moje najobľúbenejšie už aj z detstva je vlastne Kamenáč. Tam som vždycky rada chodila, lebo to bolo pre mňa také miesto kľudu, ticha, oddychu. Aj keď to už teraz sa moc nedá povedať, ale my to nemáme ďaleko od domu, takže my aj keď sedíme, že len vyvetrať, tak si dáme vždy taký 5-kilometrový okruh. A to nám tak stačí, ale tam chodíme veľmi radi.
Naša relácia sa volá Mám Trnavu rád, takže nedá mi neopýtať sa, čo máte na vašom meste rada. Či je tu niečo také špeciálne, čo ak by ste boli nútená ísť žiť niekam inám alebo odísť z tohto mesta z nejakých dôvodov, čo by vám najviac chýbalo? Mne osobne mi najviac chýbala rodina, lebo ja mám vlastne rodinu odtiaľto. Priatelia, ktorých mám teraz vlastne už vybudovanú tú takú základňu. Lebo keď ja som odišla z Trnavy, ja som odišla, to bolo skoro 8 rokov, som 5 rokov pôsobila v Nitre, tam som chodila do školy a 3 roky v Bratislave, aj tak ma to vrátilo do Trnavy, lebo tu bol taký kľud. Hovorím, že necítila som sa napríklad ako v Bratislave, že v betónovom meste, keď to tak viem nazvať, alebo tu tak kľud, tichučko, aké príjemné prostredie. Je ale na Trnave naopak aj niečo, že čo si myslíte, že je chýba, alebo nie len, že chýba, ale čo by ste zmenili, čo, nechcem povedať, že vám prekáža, ale že by sa s tým dalo z vášho pohľadu niečo urobiť tak, aby to fungovalo lepšie? Tu je veľký problém doprava v meste. Ja chodím 2 km a trvá mi to 3/4 hodinu autom. Takže doprava je tu veľký problém. Ak sa pozriete na Trnavu ako na mesto a miesto pre život a sama tu vychovávate aj deti. Myslíte si, že budú mať dostatok priestoru v budúcnosti sa tu uplatniť, či už po, ja neviem, nejakej športovej stránke, alebo po umeleckej stránke, ak ich to tým smerom bude ťahať, alebo po profesínej? Je tu dostatok možností na to, aby dokázali rozvíjať svoje, ja neviem, danosti, svoju kariéru, to, čo ich baví? Uvidíme, ktorým smerom sa moje deti vlastne nasmerujú. Z vlastnej skúsenosti viem povedať, že ja mám problém si tu nájsť prácu. Vlastne v mojej oblasti, keď tu nemáte vyštudovanú nejakú priemyselnú školu, tak máte veľký problém. Takže to je jediný taký problém, že keby išli nejakým iným smerom, tak asi tu by mali problém s prácou. Na športovanie tu možnosti majú. Uvidíme, ako to bude za nejakých 10 rokov. Uvidíme, čo bude ďalej, ako sa to celé vlastne v meste rozvinie. Vyvíja sa to tu všetkými smermi, oproti tomu, keď som bola malá. Takže uvidíme ten konečný výsledok, aký bude. Poďme na záver bilancovať. Ak si toto všetko zhrnieme, čo sme povedali, ak sa vrátite naspäť do toho detstva a pozriete sa aj očkom tak do budúcnosti, čo vám Trnava dala? Čo mi dala? Dala mi pekné detstvo v kľudnom prostredí, dobrých kamarátov. A človek sa sem rád vracia stále. Preto som sa vlastne rozhodla, že aj žijem znova v Trnave. Aj keď som mala možnosť žiť aj v inom meste. A je ešte niečo, čo by ste vy chceli dať Trnave? Nejaké aktivitky od vás? Už tu sú, aj tu boli, aj sa staráte o zdravý životný štýl, najmä teda mamičiek a mladých rodín. Máte ešte niečo také v zálohe? Alebo niečo možno súkromné, osobné? Tak ja sa nevenujem len mamičkám, ja sa venujem ešte s mojou mamou. Máme občianske združenie Liga zdravia. A my sa venujeme vlastne aj staršej generácii. Vlastne takým skôr dôchodcom, alebo aj od 18 vyššie, ktorých edukujeme v rôznych zdravotných oblastiach. A ja sa takéto veci snažím prenášať aj medzi tie maminy. A hovorím, keď je spokojné dieťa, je spokojná mamina. A preto vlastne ja som mala, že veselé dieťa, veselá mamina. A keď je aj veselá mamina, tak sú aj veselí starí rodičia. Takže toto je asi taký môj cieľ. Aby ľudia trávili veľa času spolu, veľa sa vzdelávali a užívali si tento život. Ďakujeme veľmi pekne, držíme palce. Ďakujem. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s pani Stankou Zelenákovou. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.